Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu a v tomto videu si ukážeme unboxing na tieto gamerské slúchadlá s mikrofónom A4 Techball DG500, ktoré som kúpoval v Alze zhruba za takých 25 eur. Takže si ich ukážeme v tomto videu a poviem vám moje hodnotenie týchto slúchadiel. Pozrieme sa teda, čo sa nachádza v krabici. Slúchadlá som kupoval práve tieto. Hľadal som nejaké dobré slúchadlá v tejto cenovej kategórii do 30 eur. A vybral som vlastne podľa recenzií na internete a tieto mali najmenej vlastne tých záporov. A myslím si, že som vybral vhodné slúchadlá. V krabici ešte nájdeme nejakú príručku. Užívateľská príručka. Nejaké poznámky, jasné, rozumieme, nepotrebujeme. No a teda takto máme zabalené samotné slúchadlá. V krabici ešte nájdeme priloženú redukciu pri pripojení k počítaču, kde máme vlastne mikrofón a zvuk, veľmi dobrá vecička. Odbalíme samotné slúchadlá. Pozrieme sa na samotné slúchadlá. Samotné slúchadlá majú veľmi pekné prevedenie, si myslím. Kombinácia černé-červené ide naozaj k sebe. Tuto po bokoch si môžeme všimnúť logo firmy. Čiže na vrchu máme logo. Čo sa mi na týchto slúchadlách veľmi páči, je teda jednak to prevedenie, ďalej veľkým plusom je toto mäkké hore, čo máte na hlave. Vlastne je tu cítiť žiadnu tú kovovú konštrukciu, jak na väčšine týchto herných slúchadiel, ktorá hneď otlača na hlave, bolí z toho hlava a máte to rovno vytlačené na hlave. Tuto to nie je cítiť, až keď poriadne zatlačíte, čo je veľké plus. Slúchadlá netlačia na hlave aj pri dlhom hraní. Taktiež vankušíky na uši sú veľmi mäkké a nebolia z nich uši. Ďalej veľké plus sú tieto otáčacie slúchadlá, čiže sa prispôsobia vašim ušiam. Tiež veľmi dobrá vec. Ďalej je to určite vysúvateľný mikrofón, ktorý je naozaj veľmi dobrej kvality. Tlmí šum okolitý, pohodičke, komunikácia. Vysúvateľná vlastnosť, čiže pri jedení jedla alebo pri pozeraní seriálov schovate mikrofón, pri gamblení, aby ste mohli nadávať na pole, ako vysuniete. Ďalej určite na týchto slúchadlách kladne hodnotím tento antizamotávací kábel. Je to teda kábel obalený v istom materiále, v istej gume, ktorú môžete akokoľvek krčiť a hneď sa vám vyrovná, čiže sa vám nezamotá. Na kábli taktiež nájdeme ešte funkciu pozastavenie a play opäť hudby. Vlastne, čo som testoval, na mobile funguje pohodičke v prehrávači, stlačíte, pauzne sa, stlačíte opäť, hudba hrá. Aby som niečo teda k tomu povedal, k týmto slúchadlám, samozrejme som slúchadlá otestoval a veľmi silno ma prekvapili ich kvalitou zvuku a taktiež teda kvalitou mikrofónu, ako som spomínal. Zvuk je naozaj čistý, kvalitný, taktiež basy nie sú na zahodenie v tejto cenovej kategórii do tých 25 eur. Naozaj basy veľmi dobre, zvuk veľmi dobre. Teda, ako som spomenul, mikrofón vysúvateľný, užitočná vec. Vzhľad slúchadiel sa mi taktiež veľmi páči, kombinácia červená-čierna veľmi dobré. Slúchadlá super sedia na hlave, nebolia z nich uši aj pri dlhom hraní. Týmy, miesto! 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 Miesto. Dĺžka káblu je tak akurátne, ani dlhá, ani krátka, je to asi 1,5 m, čiže vyhovuje. Ďalej je obalený kábel z akejsi gumy, nedokáže sa zamotať do tých špirál a rôznych vecičiek, ktoré vždy naserú každého človeka. No a teda, aby som ich teda zhodnotil, určite si myslím, že najlepšie slúchadlá za takú dobrú cenu a odporúčam ich každému. Každý, kto zháňa nejaké slušné slúchadlá do tej cenovej kategórie do 30 eur, určite neoľutuje slúchadlá A4 Techball DG500, určite dobrá voľba, čiže ľudia, ktorí zháňate, kupujte, kým sú.